Takže toto prvé video zo zájazdu. Zo zájazdu s pánkom. A s Peťasom. Kde sme? Ja som v Tbilisi. Druhý největší kostel v celé Evropě. Katedrála Trinity. A je tady výkupy. Turista, kam jedeš? Na kopec. Já jedu na kafe. Pak budu na kafe. Scary? Nobody's scared? No. Why? Not sure. Stop it. Jedeme tady tudy. Jo. Tam. A pak to vezmeme tady nahoru. Sem kranc. Jo. A tam se pozrieme trošku. A pak to vezmeme tudy maj, sem nemůžeme, tady jsou rusáci. A pak zpátky tudy a tady budeme kempovat. No tak kempovat budeme ještě předtím 10 krát asi, dokým tam přijdeme. No. No. A tu je cesta, tam jdeme. Vážení přátelé, akurát jsme se naskletli na južnej hranici, tuto, čo je zaujímavé. A to vám pově pánko? Tam je Azerbajdžan. Pol Azerbajdžan. Pol jezera je Azerbajdžan, půlka je Gruzie. Ideme na banán. Na aký banán? Chcem najprv banán a keď si zoženiem banán, tak potom ideme na Monasteris v 800 nadmorské výške tam. Je to pravda, panko? Je to pravda, jdeme do kláštera. Panko kričal, že budu v jaskyni. Jak to jede? Futaší to! Udaří to jenom dopredu, jenom stále. Žijeme z Baranice. Žijeme, že tu panko navigátor. Čo, spankovia? Žijeme, video. Mara, točia z každej strany. Banda debilov. Banda debilov. No, teda strašne nejaká je, ona ten pedál na plyn citlivý, ne? Sedím vzadu v apartmáne, najlepšie zachvíľu si otvorím pivko. Bude mať chladené, máme tam ľad, chladničku, všetko bude, bude to. Večer opecháme. Panka myslíš? Panka zapálime. Bude jehnečí. Pankovití. Pankovina. Pankovinu si dám. Dám si pankovinu na večer, jak blázen. To bol jediný, jak sa pozerač, jak sa to volá, obecenstvo, jediný pozerač v obecenstve. Ja som sa kúkal tam zrovna. Audium, ježiš, je to tam. Audium. My už nevieme po nejak, že? Audience. Kukuk, my už nejak nevieme, že? My po takom nevieme, ani po našom, ani po ich. Preto sa musíme naučiť po ich. Reportujem, že toto je naše prvé kempovné miesto. A máme tam stolček, normálne s takým tým komunistickým obrusom, tým gumeným. A tam stolček, prestri sa. Tam bude večeře. Tam kto pak bude vařiť? No pučko, jako. No, ja musím byť ako taký lenivý, jak prasa, nechce variť, on si tam sadol, iba hučal. A čo si hučal? No stolček, prestri sa. A nejdřív postavíme stany a pak až bude žurka. No lebo to povedal tuto pán. Já jsem se tak rozhodl. Máme 3 litra teplého piva. Máme piva. Máme vínko, ještě máme špičkový syn. Kláštorné vínko. Žádné kláštorné. No a pozrite se, kde se ubytujeme, pozrite. Tuto budeme bývat. Toto je naša predzáhrada. Môžu spať buntošia tu. Koľko hodín? Veľa, málo. Ešte len sa bytá. 6 hodín ráno. Zobudili sme sa. Tuto dnes sa rozlúčime s autom. Že vraj nám idú tá druhé. Tu je pánko.
náš jogín, podaj správu o stave veci. A tuto Ujo mal ďaleko hľad a nám ukazoval tuto Azerbajdžan, tamto Čečenia. A aj Raša bude tam niekde. Za hranicami. A tuto máme výhľad. Ešte pán Kolan chce niečo povedať. No, je to tu krásne, krásne domy tamhle. Cihlové, detaily, úžasné. Jsem jako nadšený. Krásné místo, taky úplně ještě unikátní, nikdy jsem neviděl takový styl. Ano, ale to je jako půlka vína. No, this very, very big volnas. What this big volnas? Yeah, one, two, five. Yes. What this discount can, okay? Čo na report, úspešne som sa presedlali do ďalšieho chorábu. Pánko, ako sa cítiš šoférovať tento náš nový choráb? Výmiena auta probiehala úspešne, otestoval som prvních asi 35 serpentínek, drží to krásne. Je to prostě diesel, krásně se to vrčí, spouštíme se na trojku z kopce a hraje nám k tomu tady úplně skvělý rádio. A brzdí to, sešili jste. Jupi. Paní Krtoko, ako je to vzadu, apartman? Spokojný? Luxus, je to sice taká garzonka. Garzonka, takže jsme degradovali sa. Degradovali jsme sa tu vzadu, ale akože čo už. Ale máme stresný nosič, tam to naládujeme, to vám ukážem. Tuto. Jak to půjde? Ne, jinou. Co? Jinou. Jo? Jak půjde zpátky? Vždycky přes černá. No, tak ještě nemáme něco vědět. Friends over there and they love it. All okay? Finland, yeah. Yes, okay. Alive and well. Nerve-wracking drive, that's for sure. I think for everyone involved, it's scary. Yeah, I'm quite scary. Yeah. I'm like, Kevin, this seat not there. Yeah. We've got only 40 kilometers to go. Yeah, there we go. 40 only. Beautiful. Yeah. We're counting down. Almost there. Almost there. Still alive. Still alive. So there. Only. Ako sme sa dozvedeli, iba 10 ľudí tu zomrelo tento rok pri zjazde alebo výjazde, takže je to v pohode. My by sme to navýšili o 50%. Yeah, 5 more. Still on the edge of our seat. Hello! Stále ešte stúpame. Podľa miestnej informácie ešte by sme mali 3 hodiny do kopca. A budeme tam. Zobrali sme dvoch čiernych pasažierov. Jedného z Čech,
druhého z Austrálie, ktorý stopujú po Európe a vezeme sa všetci. Som to navigoval. Takže toto je náš driver, Panko. Panko Pankovič, ako sa vám tu ide hore do toho kopca? No rýchlo nám to vysvetlite. Pohodovka, ležárko, jedu na štyrku, na trojku. Zvíde to samo. Dobre, príjemné. A Panko, prečo si taký spotený? Protože tak musím mu to točiť do hopsa, to sa mi môže nestať na druhou. Je to dřina, Panko? Yeah, I know. Batoli. Tu bývame. Je tu krásne, ale zima. Tu sú susedia. Máme dole. Tam pod mostom sú ovce. Dostali sme sa do dediny Omalo a do vysokohorských dediniek na Kaukaze. Tak to ešte není Kaukaz, už sme. Nie, to je iný park. Toto je iný park. Aký park? Omalo.
No není to málo pár. Krto, chod si naštudovať. Čo ty robíš v tom aute celý čas, Panko? No ty si pamätáš? No tak ja vás vítam tady v Homalu u nás. Dneska je trošku chladnejc, ale na to, že je konec leta, tak je ešte pekne. Tuto, Ulko už tuto strešku neopraví, ale on už se tak prestěhoval do nového tady vedle. No. Tady máme nový hotel, za rohem to nevidíte. A jinak nám se daří, lesy jsou zelené, jo, ryby jsou v řekách, jak mají být, medvědi zalezli dáme za roh a vodly nám nežerou králíky, takže dobře máme. No a s týmito dvomi ja musím ako trpeť v jednom priestore, chápete to? Rozumiete tomu, prečo som ja sa vôbec s nimi nekam vybral? Tak, klapka. A tu krtok zaparkoval svoje škváro. Ja si to je kára. Panko. Ja pritopím. Pritopím. Môžeš také tak trestne. No to nejde. Kurva, díra toto. Panko. Prudka doľava, prudka doľava. Nakladňák dnes vrchu. Toto si už doštudoval, čo si nenaštudoval, takže nám povie, kde sme. Dobrý deň, nachádzame sa v Tušetý National Park na severovýchode George, kde susedí s Čečeniou. Tam kúsok sú už hranice s Čečenskom a dnes sme sa tu zišli, aby sme si pozreli dedinku Krasu hor. Vúdoli. Dedinku Vúdoli. Tak tuto sme dali túru, ťažkú túru. Asi hodinu sme sa škriabali do kopca. Našim autom. Kvetení. A sme si otvorili oriešky. Zbalili. Balené oriešky. Ukáž balené oriešky. Čo to treba ešte rozbaliť? A išli naspäť. No ale už je to tu nuda, že zase jedem. Chcel si dať nohavice a ti nedovolili, no, že? No, chcel som takéto zelené som vyfasovala. Mi nedovolili. Ďakujem na panko. Také kung fu nohavice. Veci mají byť také, že na nosi sutni, muž nosi tam. Aha. Ináš sa zavrú do basy. A nič kalhota. Nemôžeš zobrať teda. Nemôžeš do kostela. Je to tak, jak tu pankovia vero vidia. Panko to skúšil otočiť na chvíli, ale neprešlo to. Dneska ideme tam hore na sever do Kazbeku. A ruskú hranicu na sever. Je tam nejaký Georgii Trinity na tej church, ideme pozrieť. A ešte taký monument priateľstva k Soviet Union. K Rusakom. Tak. Ale sme sa nevyspali. Ok. Tuto... Panko, ty nám porozprávaj, čo ty robíš? Ja sa balím, Panko. Opustíme základnu a ideme do Ruska. Tak. Čo říkal Krtok, tam no. Pojdem. Ešte sa idem spýtať Ňufika. Ňufik, čo ty na to? Ňufik ťa má pečku. Nič. Na pomníku Sovětského přátelstva. Sovětsko-gruzinského přátelstva. Rusko-gruzinského přátelstva. A koně Rusa. A to je děvčátko, to je jako Gruzie. No. Je ta holubička. A matka Rusi, tak jako... Ta holubička. Drží v náručí zápasky. Našli jsme lanovku. Našli jsme lanovku, jdeme se do tu Koby, jedeme na výhled View Koby View.
A je to tady nejdelší lanovka na Kubě. A jsou dvě, není to jenom jedna lanovka, jsou to dvě lanovky. Musíme přestupit, musíme přestupit. Takže to by ztratil lístek. No, joj. A to nikdy nestratil listok. Ne. Až tam budeme, tak zase poreportujeme. Jo, a je to krásné. Už jedeme. Už tam budeme. Na Kobe View. Pozri, jede mašinka. To poznám. To hodně. Že bude ta 5000, na kterou budeme pozerat tam za mráčkami, zasněžené. Pozri. No tam. Ani není vůbec nevidno, pořádně vidno. Nachádzame sa na lanovke, Koby. A tuto sme našli nejaké umelo vytvorené jazierko asi, alebo možno plánujú klzisko na zimu. Tu majú hadicu, natáhané hadice. Koby. No a asi sa budú kolzať v zime. Nevieme, čo toto je. Ale zavezeme dole. Pango Pangovič, tuto Pango Pankovič a tuto Krto Krtkovič. Ja si dávam solo, kurňa. Selfiečko. To som ja. Homozurčina. Ale ja skačko Krtkovič. Kam šel cicik, panko? Cicik išel na záchod. O, Krtok šel cikat. Ano. Jo, chtěl skazat. Pozdravláně, to je Slovakia. Já s vámi. Pozdravláně. No to je krásně. Já nevím. Pozdravláně. Pango, zakývaj. Pango, já jsem objevil novou gruzijskou kapelu, která se dá najít na internetě a jmenuje se to takto, Pango, poslouchaj. Dato Kenčiasvili. Dato Kenčiasvili. Mentira tilis miavis, ta vena chebis chelianis. Já nemůžu ani mluvit. Bylo to super, super parko. To máme černého. Bylo to taky gruzinské. Včera jsme dostali meloník. Ještě do papa máme, alebo ho nikdy nezajeme. Teda. Tu jsme bývali, u vody. Všetci ještě spí. A tu je čorný. Čorný. Tu je čorný, dnes kamoš. Černý, pozri do kamery. No, ňuky. A tu je chrtok. Lapku. A černý má chorú lapku. Hej. No. Niekto prešiel autom. Tak. Takže prišli sme sa pozrieť do muzea Stalina. Sme v jeho rodnom gorode. A tuto je jeho rodný dom. Tu sa tá beštia narodila. A je tu. Poďme sa mu pozrieť do očí. No? Čo mám povedať? Nie sú. Nic neřekne. Na svoju obranu. Nemá slovu. Ale postavili mu palác. Najbizárnejšia miestnosť v múzeu. Došli jsme na lanovku, nerabota je, to bude draboty, tak nemůžeme jít na lanovku, čo nás jako trošku odradilo, nasrdilo, ale super město. Tam je kťaz.
Hen tam začína lanovka. Taká budka. A chodí, chodí až tam hore. Zapanka. A toto všetko maká. Industry in the full power. Tak ešte mají 2 minuty. Dvě minuty do konce šichty, 33 stupňů, v 6 hodin večer. Krásný, krásný den to musel být v práci. Pánko, pravdu vraví, my jsme pracovali v autě samozřejmě, ale tu se pracuje lepšie. Šli jsme se pozrieť do panelákova a ještě stále dúfame, že najdeme nějakou lanovku dole v meste. A to je všetko. Ideme zaplatiť pokutu, dostali sme včera pokutu za parkovanie. Tak musíme ísť do banky to zaplatiť. A takto v Gruzínsku žijú obyčajní ľudia, pán Lánku. Tam dole majú kravičku. Tu majú psíka. Tam bolo dieťa na balkóne s rúškom. Polsky, ne. Slovič? Slovak. No, je to taká idyla, taký pozůstatek po socialistické éře, kde vidíme vzorný příklad soužití člověka s přírodou, ale v moderním pojetí, kdy máme zabezpečeny všechny výhody nové doby, komfort, bezpečí, každý má svoje, panko, každý má svoje a každý má nárok. No. A jak vidíš, tak už to tu tak 50 let stojí a drží, nic se nezměnilo, nic se nerozbilo. Ten se vlastně dobře zapostavili tě panelák, ono to drží, ono to drží. A tady máme náhradní panel. Tady stojíme na náhradním panelu. Takže jsou připravení, kdyby došlo k nějaké krizi. Havarijní situace, no tak to tady akorát vymění 2-3 panely a mají to znovu zpátky. Jdeme v panelách úplně. Ale no, tak znám, a tu normálně bývají ľudia. A jsou šťastní, až pokým nepomleli. Toto je štandardný panelákový byt. S výhľadom. Výhľad je tu krásny. Takže po dlhej jasnosti plnej ceste sme sa dostali až na strechu paneláku. Už to by sme sa neprepadli. Pánko, pánko, ide dnu? Von teda? To je panelové. Vítaj, pánko. Takže sme na paneláku. Lepší výhľad už asi mať nebudeme. Reportér pán Kopankovič. Budeme podmienky. A hej tam Krto Krtokovič. Sme sklamaní. Došli sme do mestečka Chiaturra a konečne sme išli otestovať lanovky. Ale zistili sme, keď sme sa pýtali domácich, že sú všetky odstavené a sú v rekonštrukcii, čiže už sa neodvezieme. Tu je jedna z nich. Tam hore je panelák, kam to ide a z paneláku ľudia jazdia hore, dole, hore, dole. Ale teraz to odstavili. No. A tu je ďalšia, tu to chodí vlastne z tohto baráku, tam hore, niekam, tam hore a dole. Koľko ich to má byť, Krtok? Čo som sa dočítala, malo by tu byť asi 17 lanoviek rozdielných, kde vlastne ľudí do práce, do továrni rozvážali, aby sa zvýšila produktivita. Tam nemuseli pešom chodiť, alebo toho, tak zaviedli vlastne asi kedy? V 50-tych rokoch, neviem, za socviku, za Rusákov, zaviedli, postavili tieto lanovky. Konec právy.
Ďalšia lanovka. Vyzerá to trochu na Skokanskom mostíku. Odtiaľ zaštartuje. A tu je lanovka hore. Nerabota. A ide tam niekam na kopec. A to je všetko. Tuto v rieke sa dvaja mládenci kúpu. Je to tu krásne, je to tu krásne. Tak. Našli sme taký kosteliček, ubytovali sme sa na inej planete. Tuto, když pohľadnete dolu, tam je také městečko horské krásne. Nevíme, jak se jmenuje ještě, ale na soutoku tří řek. A hnedka pod náma je muzeum a pod muzeem chalupa, tam jsme se ubytovali a na soutoku tam ty řeky je krásná hospoda, tam půjdeme na pivo, až to celé obejdeme. Ale už jsme v těch našich horách, Pankovia. Hurá. A začne naprškať. Já mám. Nechej. Kolik dáváš? Dva? No. Tak dej na fic. No, oni neberú ty psi. Pasiba, má dloba. Počkaj, to mňa vynala. Tak. Padíka. A to môžeme tiež si niečo, Panko? Zistý. Izvinite, pažasta. Chcete niečo povedať na Slovensku? No, smažite. Message. Pozdravlanie, pozdravlanie. Džigar, džigar, džigar. Pozdravlanie. Pozdravlanie, Čechoslovakia. Aj živé. Čechoslovakia. Spasiba. Gruzia. Da. Praha, Praha. Praha, Svaneti. O, družba. Svaneti. Svaneti, Praha. Svaneti, Praha. O. A vaše inče. Spasiba. Na dva zaujíme sme družbu. Tak teba si voda, tak teba uveší. Bila ho, bila ho. Družba. Za družbu. Za družbu. Intelektuálna družba. Gádem modgám charzena. Nádzená vyčičama ešťama. Máme predstavenie. Pokášajt gám charzena. Netaví tu kastmarina. Martos rádegin švep charzena. Černirovi vola mazo, Ardaži, Švedin, Salvera. Вот эти главари, дети, богатых детей, после революции дети вот этих бедных расстреляли. Расстреляли, о! Харифема, да хочешь ты дрэбь? Вот это после революции, когда победили бедные, богатых расстреляли. А вот 90% революционеров были богатые. Да, они хотели, чтобы народ хорошо жил. Да. Потому стали революционерами. А когда революция случилась, их расстреляли. Je to okolo toho hodin? Sme unavení. Dnes sme posmažili, Pánku už tam spí na verande. Popili sme kadečo. So všetkými sme sa poznakameli. Tam boli 4 z doktory. Dvaja chirurgovia, jeden pediatrist a už ja neviem. Pánku už spí, ten už je mŕtvý. A my sme mŕtvi tiež. Za kto to ubytoval? Za kým aj krto? To by si posiel. To by si posiel. Tuto. Domáce ubytovanie. Toto máme hrnce, keď sme chceli niečo variť. Tu sú dvere.
Tu máme vešák a nejaké oblečenie. A tu máme chladničku. Toto nám nakúpili. Sme unavení. Zajtra zase ideme asi 80 km. Ako prvých 20 km bude po ceste a ďalších 50 bude úplný masakér. Po nejakej blotovej ceste niekde niekam do Osvalety a tam budeme, ideme do, kam to ideme? Do takých medieval villages, už nevládzame. A vládzame, ale sme tak príjemne u nás. Kto už spí? Nesedeť na posteľ? Spí dole. Pomáme. Po náročnej noci pokračujeme. Ako pánko? Ja dobrý, když mám slunečný brýle, tak vypadá ako, že si nic nestalo. My popíjali sme s nimi a dnes sa pokračuje. Kto to vyjde na toaletu? A tu je krabička, sa ma bojí. A tu máme taký výhľad. Cestu, aby sme mohli prejsť. Súkromne pre nás. Súkromne pre nás. Kam tam panko beže? No teka. Čakáme, dokým nám postavia cestu. Zaplatili. No jasne, máme auto. Sme si pauzu. Tuto je bufet. Pozrite na to. S emergency telefónom. Keď to chce zavolať domov. Tu sú slovenské zastavy, maďarské zastavy. Česku zastava. Jeep tour. A tuto sme nakúpili občerstvenie. Tu je toto. Česká slovenská zastava. Všetci nás to poznajú. Stále dobré telefóny. A tuto je záložný vodič. No a to je hlavný vodič. To je záložný vodič a tuto je záložný navigátor. Krása. Ja to pôjdem z zadu, nebojte. To sme načali turisti všetci. Tu ideme cez most. Takže pokračujeme ďalej. Kam to ideme, kto? Do Ušligy. A ideme tuto po tejto ceste. Pim. Pánko išiel peši, takže ideme za ním. A tuto ideme popod Ladovec. Ideme popod Ladovec. A už iba 2 hodiny a mali by sme byť na mieste. 2 hodiny a sme tam. Ide to veľmi pomaly. Zatiaľ robíme asi 10 km za hodinu. Krábeme sa pomaly hore. Stopár! Homo sapiens! Čo? Tady som bol prvý. Kto ty? Čo ty? Dobrý. Kam? Dobrý. Ja som si... 10 minút.
My tak trošku panka trénujeme. Já taky, panko taky. To jinak neřekne. Nedá se to srandovně že povedať. Alebo že, no. A jde, no. Nechci šoferovat. Šoferujem. Kamerovat. Medieval time of žguli. Zmiešaný so súčasnosťou. Tam sú bankovia. Boli sme v muzeu, teraz sme si vybavili, že sa ideme pozrieť do veže. Potom vám kartok zreprodukuje, čo sa všetko tu zvedel. Aby sme boli aj poučení, nelen blbosti kecali. Ideme na expedíciu. Tuto do veže. Banko vybavil. Tak museli to rýchle stihnúť, že to je vyrosto. Bude pokračovať, keď sa dostanem po tých schodoch hore. Lezeme na vrch veže. Vítej, panko. Čau. Ja ťa zvítam. Sme na veži hore. Odtiaľ to sa bujovalo. Šípami, lúkami. A tu sme dosť vysoko teda. Som nezda. Ja, čo to všetko? Ideme do starého mesta. V kopcoch. Na morskej výške asi 2000 metrov nad morom, alebo 2500, neviem, musíme zistiť. Panko je tam, tam je panko, tam je kráva, tu je druhá kráva, tu nevidno, ale tu je chaťas. A tu je prasiatka. Jedno prasiatko, druhé prasiatko. A tretie prasiatko. Zverina, ideme z starých časov. Tu je chetok ďalší japonský turista. Ja nie som, lebo ja nemám foťák. Ale tu je ďalšia kontrolná väža. Pánko Futaši. Tuto za nami sme dneska spali. Vyspali sme sa do Ružova, natiahli sme časy, už je 9 hodín. A teraz vyrážame smer Mestia. Pánko dnes šoferuje, pánko je hlavný šofér, Krtok je hlavný navigátor, ja som muzikopúšťač. To už máme všetko odfúzené, ale musíme znova přineskať sluníčku a je vidieť kúpec. Pozrite na to. Zasnežené pahorky. Zamožené. Aj zamožené dole. Ale už to stúpa, za chvíľu bude prd vidno. Ale dnes ráno je krásne, môže byť takých 16 stupňov, ale slnečno. Na krátke, trička, oblečenia. Ne pre Krtoka, ten je vždy nababušený. Jo, idem ďalej, dnes sme vymenili šoféra, panko šoferuje. Som to ja, panko. Tak, navigátor pre dobré úspechy z dnešného dňa, zostal ten istý. Vy, trikrát húra navigátorovi. Navigátor, je nasratý. Smeťak na Slovensku, pozrite sa na to, paráda. Myslím, že sme tu dávali smeťarky za sociku. A ešte si touto udržali, túto peknú, krásnu tradíciu. Neprešli na hnusné plastové smeťarky. Dobrý deň, sme v Mestii.
Zachyľa do kamery. Nová hviezda. Kde si? Nevím, vůbec nevím. Ale co nejvíc na kraj. Ne, tam nejdu. Aby si tam pořádně foukala, aby ta vlajka takhle jako ne, pálala. Ne. To je hustý. Čuvec. A to je Panko. Panko Pankovič. Čuvec. Co se děje? Jsou tady. Všechno je v pořádku. Je tu vlajka Gruzie. Jo. Je tu Lenka. My se známe z Prahy. Porozprávaj. A náhodou jsme se potkali dneska tady v Jiře. Já mám ten notýsek, který se jmenuje Šotýsek. No. Protože Šota je náš kamarád. A máme pro Šotu spoustu dotazů z Gruzie a píšu se do Šotýsku. A tam hore jsme byli? Tu mi jasně oddychuju. Jdeme na turu, dovezli jsme se až skoro hore. Tam ideme. Neviem, ideme na ľadovec. Kam ideme? Kam jechám? Aj do čo dosť. Waterfalls. Yes. Panko, kam ideme? Teba sa nepýtam, ty nevieš? Hello, I'm Šota. Stepánko, kam ideme? Ja dúfam, že nemusť ďaleko. Ideme z Godopádu. Za chvíľu tam budeme. Ostatné sú tam trošku nižšie. A potom chceme ísť hore ešte na ľadovec. Tak sa nám zadarí. A budeme vládať. Ako zadeš šlape, kartok? Dobrý deň. Zatiaľ dobre, je to tak príjemne. Hladno. Keď vylezem a tam bude slnko, tak ja si umrem. A zatiaľ do pogody. Kde sú ostatné? Sa. Ostatné idú tam. Tam pochodujú. Štupánko relaxuje. Prešli sme asi 2 km a ďalší bufet. Čo máme robiť, Panko? Dáme si čaj. Čaj. Čas na čaj. To čo je? Tu je Dogi? Tu máme nového kamoša. Kamarčoba. Má Dogi. Stále šlapeme. Tu sme všetci. Tuto chlapík. Je prohraničná policia, nám povedali. Lebo hen tam hore za kopcom je Rusko. Tu ideme hore a pozeráme do Ruska. Panko, namaž se. No až hore. Namažeme. Panko má jedno pivo, až hore. Skoro. A jen tam sú zasnežené pahorky a tu hore bude sneh takisto. Ľadovec. Zaťažkáva teraz skúška, či ideme správnym smerom, nikto nevie. Už sme dvakrát stratili cestu a zase sme ju našli. No, neviem, či to prežijeme, ak nie, lúčime sa so všetkými. A máme Lenku. Ľúbime vás všetkých. Panko, zakývaj domov. Ja sa taky lúčim. No. A sme tu niekde, aj moc vysoko, ale vysoko. Stále ideme dobre, tu bola značka. Tam dole Panko, so Štepánkou. Tam je krtám s Lenkou. A tu je dobrá. Náročný výstup. Veľa vody. Vypínam, aby som sa vyštvedal. Krásne. Ešte chúsok a sme hore. Pohoda lesná. Ešte není ani poledne. No, čo tam budeme robiť, no? Neviem. Bude žurka. Máme jedno pivo. To bude žurka, jak blázen. Ideme hore. Trošku je to tu dosť. Také sypavé strmé. Šúchame sa. Jdeme špatně. Já nevěřil v modré čupce. Myslím, že zatáčka bude taková jak chodníček tutoj, tam ukáž. No a je to tam potom šutru doleva. No. No.
My sme skvelí, my to poriešime, vyšplháme a potom zašplháme. Všetko bude OK, hore sa osviežíme, tam si dáme zmrzlinu. Vyšplíme si cestu. Tak. OK, štyčkou. Tak, ešte budú zadvietve tady. Všetko je tak, jak má byť. Naštěstí máme pilku a môžeme si nařezat hole. A máme taký stovarič a spravíme si čajík. Ja natočím tak, natočím panko, jak by bez hole. Tak panko. Ako chodíš bez hole? Takto. Ako panko? Takto. A ja chodím ako panko z holí. A ja chodím takto bez hole. Bez holej. Bez holej cytiny. Ak sa zadarí, skončíme tam niekde. Ak sa nezadarí, pôjdeme dole. Dúfam, že sa zadarí a neskončíme tam. Ako dole neskončíme. Já chci skončit na cintoríně v Prahe. Pojď do Digiška. Já nás mám kusí od zakusí. A vás pojď. Další odvážlý věc. Jsme skoro tady, na tom ledovci. Kdok? Ztratili jsme 20% z našej bandy. Gruzinci to nedali, teda dali, ale nedali. Gruzinci jsou tady na druhé straně řeky. Rozvážně. Spláchlojk. Rozvážně se rozhodli a správně a moudře nepřekročit řeku do to nad jejich síly a nad jejich výbavu. Podle mě se báli, že prekročila do Ruska nelegálně a potom už jich nikdo nepustí naspäť a tam jich pošlo do gulagu. Vývočka šlapala v papučích na sucháče. No. A bála se, že spadne do vodopádu, ale to jsem se bála taky. Já taky. Aktuální výška 2400. 50. Támhle máme kužbu, která má 4710. A za ní vede ruská hranice s Ruskom. Ruská hranice s Ruskom. A tady je Ruskom. Tady budeme mít teďka... O, svačina. Svačina, Štefane. Dosiahli jsme se Štefánem najvyššieho vrcholu. Myslíte panka? Panka, to sú také vrchárky s pankom. Panko vrchárky. Panko vrchárky. Akcia potok. Kam ideme, holky? Tak to dejte. To právě nevíme. Nevíme. Make U-turn. Zatko, my nejdeme kudy. Nevím, Bankovi, ne. Banku má mapu. Říkajte dobře. No, predtým si šel dobře, teda se musím na to pozrieť. Ideme na hore. Banku zoperuje. Tu máme tetky jam. Túto noc, uvidíme, ako bude počasie, teraz je krásne. Holky tu s nami, tie potom idú naspäť peši do dedinky, čo by mal trvať asi 4 hodiny pešmo. My sa tam odvezeme a možno sa tam dnes ešte prejdeme popozerať niečo.
museli sme sa vyhnúť veľa džipov a keďže si to užívame, tak sme ich nechali nás predbehnúť. Až nikde tetky. No, aby si nevypadol, si dávaj pozor, dobre? Dobre? Drž sa. Už sme tu. Kde? Vezeme sa na Corduli Lakes. Ešte 15 minút a už sme tam. Šoferovanie super, krásna cesta. Vôbec to nehopsá dneska. Ještě, že nás mají, potřebuji apku. Máme to, jo, to je naše mapa. Krásné hory. To je naše mapa, náš navigátor. Jinak, že bychom skončili kde? V lese. Háj. Nikdo neví. A tam jsou naši český spoluobčania, vaši český spoluobčania, naši český kamaráti. Český horolové. Horolové. Oni šlapou 3 hodiny, my jedeme 15 minut. No, my už jdeme asi hodinu a půl. Sajrajti tady ničí prostředí. A je to boží. Tuto máme nášho vzácného poradce. Jo, jo, ono to kliká. Aha. Vidíš? Aha, to se ti mení. Ailama. Tenuldy. Na jaké jsme to... výšky a co je nejvyšší tu? Tamhle je Dikatu 5200. 3000 padá to. Tak ta nejvyšší bude asi Dikatu. 5200. Jo, jo, to už bude na hranici. 5193. Škara. Všetko hovoríme tam o těch kopčekoch. Pip, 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 pip. Tuto, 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 takže 5000 jsou největší a máme 3500, 4000 u Tauchana. A my jsme asi vo výške, koľko? My jsme asi 3000 metrů, že? Já jdu ještě k tomu menšímu jezírku. Řeknu, 2700 jsme hned to řeknu. 2700, no. Pekne. Pekné. Pekné. Jsme šikovné. Šikovné tětky. Jedeš. To je tuto paráda. Lido, pídio, ticho. Co k tomu dělat? Já budu ráno cvičit. Tak jsem si stoupla, že zvednu nohu a jak jsem takhle udělala, tak jsem si tou košilí podtrhla před tu druhou a ona jsem hodila takový záda. A víš, jak jako máš úzkou sukni a takhle. Já to a jak to uděláš rychle? Já je to druhou nohu, kdy to pod to. Takhle ráno.
Hrabeme sa tuto na kopčak, na výhľad. Ideme hore. Tam dole máme auto. Tuto budeme stanovať niekde, ešte neviem kde. Niekde za vetri. A tu je výhľad. Takže sme sa prekonali a druhý deň po sebe šlapeme. Aj keď dnes to bude veľmi také do pohody. Nežné. Viacej si budeme užívať výhľady, ale tak čumeť. Každý keď nezačne liať a príde burka. Utorok, 16:00 zulusek času. Nedá sa. Kyslík redne. Ale ideme tam. Pánko slúbil, že uvidíme užbu. Užbu z druhej strany. Užba. Správa svetluje. Píp, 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 píp. 316. Iba toto kúsok. Už na toto povedali kamaráči Germáni, že už iba 15 minút, 10 minút tuto pohrebenie a budeme úplne hore a uvidíme na obidve strany a my tu sú kažasky, tuto... Družba. Družba. A neviem čo všetko. Družba. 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 Stachany sme zabudli tam dole. Banko, my máme stachany za sebou. Banko, máš pivo? Tam dole máme stachany, ja ani nevidím. Koňak mám. Kde? Koňak ostal dole. Krtov je dnes na stračky. Zbehni pre koniak. Som si teraz spomenul, moja mama má narodeniny. Tak ahoj mami, všetko najlepšie k narodeninám. Krtov sa pripája. Všetko najlepšie k narodeninám. Aj pánko bude gratulovať. Všetko najlepšie k narozeninám. Pánko... Sem Čech, nejsem Tatár. To je náš gruzínsky, to je náš gruzínsky sprievodca. Požičam ti setko. Nádherné, je to tu paráda, absolútna paráda. Počasie nám praje, zatiaľ nelialo. Úplná Amerika. Skôr som spadol. Kto to zriedil, zničil. Butilke. Čo to je produkt? Toho niekto nacikal, ale je to koňak. To je pánko, ten dnes nefajči, hovoril. Ani nepije, ani nefajči. Dnes je pôst. Dnes je pôst. Tak sme si štrngali na družbu. Tak sme si na družbu pripili. Na družbu. Je to tam. Ježiš, toto ani kola to neprerazí. A tu to bývame, tu sme sa ubytovali. Ten to je Tu bývame a hen tam hore sme boli, tam nad Pankovou hlavou sme boli. A teraz už začína byť trošku zimka. A my tu vegetíme. Posuneme sa. Pánko varí čaj. Pánko Pankovič. Už zhodil 3 vrstvy dole. Už sa opaluje. Pánko, koľko bylo v noci stupňov? No, největší chladno bylo kolem 6. hodiny, kdy bylo 1 stupeň. Nad nulou. Teď už je zase 15. Na sluníčku. Paráda. Hviezdy byly, to bylo důležité. Hviezdy. Hviezdy byly celou noc. Za sebou. Toto
máme pred sebou, kde sme sa prešli. Ale ako som spomínal na tom videu, to moc nevyzerá, ale je to prudký kopec, jak člák teda ako. Bez takéhoto mašinistu sa tam nedostanete. Vyne pešmo. Alebo na motorke. Bicykel bude tlačiť. Tu sedíme pri riečke. A ideme smer... Ideme smer Borgiomi do Thermal Spa. Ale kde sme my? My sme tady taky. Vždyť sa o nás nerozviete. Pozreli Starbucks, kafe. No. Majú gruzínsky Starbucks. A tuto ideme na kaplnku pozrieť. A ideme, už sme skoro v Borgiomi. Villa de Borgiomi je náš cieľ dnes. Tam máme veľkú večeru, nás čaká. Kde to s večerou? Kde to s večerou, nás čaká. Dnes sme mali pôst, nikto nič nejedol, okrem čokolády a ice creamu, aby sme sa večer nažrali, lebo sme počuli kamošky, tam bývali predtým, tuto pankové. A nám odporúčili, aby sme sa tam ubytovali, že tam bude veľa, veľa jedla. Tak dnes sme poslúchali a nepapali. To si šetrí hlad. Áno, presne, to si šetrí hlad. Ja si šetrím hlad a panko si kúpil taký nejaký hrozinkový, sladký babovkový chleba. Toto je jak taká obličko. Obličkový chleba. A tam sú aj hrozinka, tuto. Vanečka. Stefanova vánočka. Je štvrtok ráno, niekde by to mali mať pramenistú kúpeľnú liečivú vodu. Idem si načapovať, neviem kde. Ale ujo mi hovoril tuto a tu niekde doprava. Rási, reš. Dobré ráno. Rauda. Takže nevedel, kde som to je. Mám fľašu. Tu teta má tiež fľašu. A ideme na vodu. Dá. A ideme na vodu. Uvidíme. Kúpeľná voda. Pramenistá. Ochutnáme. Tu je prameň. Máme psíkov. Chceme načapovať vodu. Nice. No, ale... Nechaču. Aha. Spasíba. Sme na Onovku, potom do kúpeľov. To je pekná budova. Za ním panelák. Hehe. Borgiomi. Na Lanovku. Na Lanovku. Tuto je taký zaujímavý most. Bude sa volá Zlatý tulipán. Čo je to, aby snúra? Mhm. Pada roky. Lopá. Ideme na lanovku. Ako to bude na lanovku? Do. No, armofilm. Ideme na lanovku. Sme prví zákazníci, asi to budeme hodinu čakať. Lanovka. Do utra, potom nigodin. Da. Kaušvi ramas. O, kaušvi ramas. O, potom, chalodný Borgiomi znajte? Borgiomi? Chalodný? Da. Вот там что идёт. Да. И знаете? Не знаем. Хорошо. Покажи. Это наверху Borgiomi с плато. Называется это там гора. Там панорама, если пройдешь 1 километр пешком по правой стороне, по дороге корпус есть, еще идешь, лес заходит, дорога. Зайдите в лес, люди,
i Serafima Sarovský cerkvi jest. A. Tam zielanie napisie, kamień jest, pależy pod kamieniem. Вот здесь, вот что, здание заканчивается, видишь, зонтики там, вот там, машины что стоят. Да. Повернешь налево, и там холодный Барджом идет, это возьми Чехословакия. Это длится долго. Барджомское ущелье. Вот это горы, Барджомское ущелье. Вот водопад. Водопад. Это Борджонский центральный парк. Центральный парк. Лунопарк. Мы сейчас остановимся. Как была езда, Катюш? Куда первый? Напинала. Krásně se to houpalo. Krásně se to houpalo. Jsme na vrchu. Teraz jdeme na ruské kolo možno. Atrakce. Našli jsme ruské kolo. Musíme najít někoho, kdo nám ho pustí. Ferris wheel. Ta. A tam. Robota je. Da. O, my přicházím. Funguje, za chvíľu nám ho pustia. Ani človečeka tu nie je, iba pánko a my. Užívajte výhľadu. Dobrý deň, nachádzame sa v rekreačnom stredisku gruzínskom Borjomi. Je to termálne mestečko a dnes vám ukážeme, ako si dať 10-minútovú rozšlapovačku, aby ste sa udržali na leto v kondícii. Spýtame sa na to nášho gruzínskeho instruktora Pola Panka Pankoviča. Kamar džoba mi madloba, didi madloba, kamar džoba orky, oči, kordini. Координаты бардоди, бардоди, апредапе, апредапе, апредапе. Так, то би была наша денна всука, а увидимся снова завтра. Но? А! Už dementneme na staré kolena. Zastavili, lebo nic sme nevideli. Ako to tu predu deje sa? Čo sa deje? Potopa, potopa. Potopa, potopa. Je taká, taká prška byla, panko, že nic nebylo vidět. Nic, ničeho. Ničeho, ničeho, ničeho. Dobrý deň, je práve tolik, kolik je. Je štvrtok a nachádzame sa v mestečku. Kásel je, sa volá Rabaty, tam. A mestečko... Mestečko sa volá nejak nevysloviteľne, takže to vám nepoviem. Nejaké aškalí, kalikity. A zažili sme spršku. Spršku, veľkú spršku. Chumelilo, puto, lejba, lejaky. Lejbák. Lejbák, bol slejbák, lejbák. Tak sme museli počkať na to tej diaľnici, ako sme nevideli nikam, a nikda, nič sme nevideli. Tu sa teda valí Ríne Potočík. A teraz ideme. Náš gruzínsky sprievodca hľadá accommodation na dnešnú noc. S terasou, s raňajkami. Gruzínsky sprievodca Števko. Števko, áno, gruzínsky sprievodca Števko, ktorého sme si objednali a stretli na cestách, sa nám pokúša vybaviť nejaký útulný úbytok. Príbytok. Úbytok. Konec správy. Tu je Rabaty Castle, v akom meste to je, panko? Achalcice. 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 Takže tuto Achalcice je tuto dole. Vôbec netušíme, jak sa to vyslovuje. A tuto to je. Tuto dole u tety sme sa ubytovali. U tety sme sa ubytovali.
A zobrala nás do podniku ku svojej kamoške, tam sme si dali po jednom a teraz sme išli na prehliadku a potom asi zrejme pôjdeme pozrieť, je tam veľká oslava sa chystá, takže možno nás tam ako poznakomia a napoja. Zažurkujeme. Máme nového psa. Zažurkujeme sa na chost. A zrobíme tam nové jak sa to řekne rusky? Rybiata. Nové družby. Malé. Novú družbu. Rybiata a novú družbu. Na družbu. Tu máme hafika nového. Nechce našu kost. A to je náš druhý pes. A máme nového psa. Pánko na kúpe zelené kosti. Poďme, ďunky. Nechce. Všetci spievali, tancovali.
i kytok tancoval, i panko tancoval. Až mě trička se tady udělala díra. A teď máme snídaní v cedě. To panka tě si nejvíc. Nacházíme se na nádvorí Kaslu Rabaty. To je černý. Tam sabák je černý. Viděla z veže? Točiť a telka! A tam je zase krtok. Krtok, zakývaj, točiť a telka! Kopce to je? Speciálne cvičenie na to prdel, to není možné. Pánko, to máme video o prdeli. Takže pánko rieši prdeli, ja riešim, že tu sú diery. Tam sme chcel začniť znova. A tam ideme peši, tam ideme peši. Tam ideme peši. Ja by som to ukázal na tom kopročku, to nebude vidno, bude tak strašne ďaleko. No, a to som to povedať. Tam jedem. A ja som tu. No, ešte aj krtok pridal do ohňa. Čo má umelú? Ričku. No. Myslíš, že má umelú? Cave Town, to je také jaskynné mestečko. A samozrejme, že náš gruzínsky sprievodca Števko vám povie viac. Už prechádzame jednotlivé diery. Tam všade sa pôjde ďalej, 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 ďalej. Cesta. A tu jde dolů. Ale už tam chybí ty škruchle na žebřík, takže to my nemůžeme to dělat. No. No. To je dí... Koliko? To má dobrých 80 metrů, ne? Tohle to má tak... maximálně 15. Stále pokračujeme naše expedici. Je to napínavé. A tuto sa dostávame opäť na prednú stenu celej skaly. Škoda sa poďte. A tu sme vlastne opäť vonku. A keď si to zoberiete, my sme takto v takej skale.
pichnutí. Masakr. Vlastne hore. Ideme dole. Tam, kde sme boli vnútri, to je ten kostol, tam vnútri sme boli a to je celé, tu sme sa motali hore dole. Našim gruzínskym doprovodným Števkom. Alo, Panko, Pankovič, Panko z Prahy, pôvodne z Budejovic. A som z Edinburgu. Z Edinburgu. Z Edinburgu, z Edinburgu. Hello, let's be from Glasgow. Máme vlastnú cave. Všetci sme unavení. Pán Kukáš, ako si unavený? Ježe, pán Kukáš. Jaký si unavený, Krtok? Ja som unavený. Nermoce? Nermoce. Všetci sme unavení. Tak. Už nemám veľa minút na video, lebo sme posmažili po večeroch a veľa sme natočili, neviem aj niečo, uvidíme. Tak toto možno bude aj posledná reportáž z tohto zajazdu. Ešte ideme smerom, ešte dnes sa obytujeme niekde, buď stane v Damiote, potom a zajtra ideme do Pilisi a v nedelu smer domov. Pán Koši dostal na 2 dní, on sa tu tak ľúbi, že ešte dostal na 2. Poslednú noc v divočine a tak zime do Tbilisi. Zajtra ráno letíme preč. Tu by bol Krtok. Dobrý deň, dobrý deň. To tu balíme, jecháme. Tá Evropa, to tá Evropa. Tu je. Tak sa to volá. Sprcha. Nepožili sme. Nemali sme čas. To. No. A tu sme sprcha. Tu je sprcha. A tu toto má nejak napojené. Vyskúšam, že funguje. A ide mi to pustiť. No Panko, kto to bude platiť? Dokedy nevypneš vodu. No?